Dobrý deň, milí diváci. Je tu opäť čas na niečo sladké. Veď december a vôňa vianočného pečiva idú predsa ruka v ruke. V minulom vydaní sme si pripravili kokosové guličky a lahodné venčeky. A čo to bude dnes, to nám už prezradí cukrárka Monika Sisková. Dobrý deň, Monika, Dobrý deň. Ja vás po týždni opäť vítam. Ďakujem pekne. Tak čo to bude dnes? Čo si pripravíme? Takže dnes si spravíme orechové košičky a medové rezy. Keďže je čas Vianoc, takže medové rezy. Dobre, začneme s prvým receptom s Orechovými košičkami. Ja si myslím, že obidva recepty určite budú stáť za to. Vy následujte aj naďalej, začíname s pečením. Takže ako ste už spomínali, prvý recept budú orechové košičky. Čo na to potrebujeme? Potrebujeme na to linecké cesto, z ktorého si spravíme košičky, do ktorých budeme striekať ozdobnou trubičkou orechovú náplň. Obalíme si ich z vrchu s čokoládou, posypeme orechami a košiček máme hotový. My sme si linecké cesto pripravili ešte v prvom vydaní, takže postup je taký istý, ale predsa si ho ešte pripomeňme. Na prípravu lineckého cesta budeme potrebovať 800 g hladkej múky špeciál, 500 g palmarínu, 250 g práškového cukru a jedno vajce. Na orechovú plnku potrebujeme 350 ml mlieka, 50 g hladkej múky špeciál, 150 g kryštálového cukru, 170 g pomletých vlašských orechov a rumovú arómu podľa chuti. Čiže vlastne privedieme si do varu mlieko s cukrom, ale trošičku si ešte odoberieme do pripravenej múky, aby sme to vlastne, lebo samotnú múku nemôžeme sem nasypať, zostali by nám hrudky, ale vlastne, aby sme múku rozmiešali, tak si ju rozmiešame zvlášť v miske a dáme si náš porák variť. A keď nám bude vrieť, pridáme múku do mlieka s cukrom a orechy do toho a arómu si pridáme už potom, keď budeme mať uvarené mlieko. Pekne sa nám spravila kaša a teraz vlastne môžeme pridať. Na chvíľočku odstavíme a pridáme tieto mleté orechy a opatrne zamiešame z ľahučka vlastne do toho pudingu a ešte na chvíľočku ako keby privedieme do varu, aby sa nám to celé pekne prevarilo. Asi za malú lyžičku rumovej arómy zľahka zamiešame a môžeme ich do košičkov nastriekať. Ale takto za horúca, alebo necháme to vychladnúť? Ako kľudne si môžete nechať aj vychladnúť. A ja už som zvyknutá, takže môžeme. Hotový puding si dáme do cukrárskeho vrecúška a môžeme zdobiť košičky. Nastriekame si košičky, ktoré necháme možno nejakú hodinku, chvíľočku v chladničke trošku stuhnúť, aby sa nám to ľahšie obťahovalo v čokoláde. Čiže vlastne máme takú väčšiu trubičku rezanú, aby to krajšie vyzeralo. Už len vlastne nastriekame. Takže pripravili sme si čokoládu, vo vodnom kúpeli sme si roztopili. Kľudne môžu diváci použiť buď horkú čokoládu alebo mliečnú čokoládu. My používame takúto krásnu voňavú tmavú čokoládu. Vlastne zoberieme si stuhnutý košiček s orechovou náplňou a len opatrne poriadne držíme a len hlavičku vložíme do čokolády a odložíme na tanierik. Posypeme s mletými orechami. My máme vlašské orechy, ale kľudne si môžu posypať s mandlami alebo celý oriešok položiť na vrch alebo nejakú mandlu, lieskový orech, kľudne si môžu aj opražené orechy, čo je komu chutí. A môže sa tam napríklad nastruhať aj biela čokoláda? Môže sa aj nastruhať biela čokoláda, môžu sa dokonca dať aj jednotlivé ozdoby. Teraz je tých formičiek strašne moc. Takže keď je nejaká detská party, môžu si kľudne navrch dať nejaké medvedíky, alebo napríklad také želatinové medvedíky. Aj to je veľmi pekné.
orechových košíčkoch je na rade druhý recept, medové rezy, ten je však o niečo náročnejší a zdĺhavejší. Na prípravu cesta budeme potrebovať 190 g kryštálového cukru, 130 g palmarínu, 5 polievkových lyžíc medu, 3 kávové lyžičky sódy bikarbóny, 3 vajcia a 500 g hladkej múky špeciál. Na prípravu krému potrebujeme 400 ml mlieka, 125 g kryštálového cukru, 90 g hladkej múky špeciál, 250 g palmarínu, 150 g marmelády, bielu čokoládu a tmavú čokoládu. Toto všetko, čo sme si pripravili, dáme na šporák, necháme to dobre zovrieť a múku potom pridáme Postupne. do toho. Áno, to si ukážeme. Takže máme to na šporáku, ale musíme to, keďže to máme na rýchlejší plyn, väčší, tak musíme to vlastne stále miešať. A keďže máme málo času, nakoľko by sa nám spravila z vajčiek praženička a z cukru kryštálového karamel, tak vlastne musíme všetky tie suroviny stále miešať. Buď sem tam pomalšie, alebo trošku rýchlejšie. Ono sa nám za chvíľočku spraví z toho taká pekná pena. Kľudne môžete 3/4 z toho balíka a štvrťku potom pridáme za chvíľočku. Čiže pekne pomaličky, aby sa nám múka nedostala na stôl. Opatrne si celé pomiešame. A teraz môžeme pridať zvyšok múky. Ostatnú múku. Tak a zase opatrne zamiešame. Vymiešané cesto si rozdelíme na dve časti a potom postupne rozvaľkáme. Zoberieme si cesto. Takto. Lebo keby sme to spravili opačne, tak by sa nám to zle na tom valkalo vnútri toho plechu. Ako dá sa to, že vonku sa najskôr na stole sa to rozvalká. Ja vám to trošku pridržím. No, tak ďakujem pekne. Takto, najskôr si to predpripravíme cestičko. A už potom, keď sa to pôjde vlastne plniť, tak si len rozrežeme na polovičku a 4 pláty približne budeme mať z toho. Čiže je to potrebné rozvaľkať na celý plech. Ako na celú dĺžku? Presne tak, na celú šírku a na celú dĺžku plechu. Tak to kľudne si môžeme rukami pomôcť. A jedine, čo ešte pred pečením musíme spraviť, je to, že ho musíme s nožikom ako keby popichať, pretože by nám spravilo cesto jednu veľkú bublinu. A takto si zoberieme nožík a len sem tam poprepichujeme a cesto dáme do pece piesť. Za chvíľočku to bude upečené, úplne za chvíľočku treba dávať veľký pozor, len trošičku sa to pripečie na bledúčko a už aj musíme vytiahnuť von, podrezať plát, aby sa nám náhodou, lebo keď to stúhne, už potom sa nedá podrezať, by nám to tenšie miesta by sa nám mohli popraskať. A na koľko stupňov, to sme ešte nepovedali? Na 250 stupňov bude to ozaj pár minút. A už to musí ísť von. Takže trošičku, aj keď na tých krajoch to ešte tak není, až tak, ale ono to vlastne dojde. Čiže musíme to podobrať ten plát, lebo tým, že sa to tam pieklo, tak sa to mohlo trošku nachytať zo spodu. A ono, keď to vychladne, potom by sa nám to mohlo praskať. A takto vlastne pekne sa nám to samé podoberie a necháme vychladnúť. A môžeme si ísť spraviť prípravu na plnku. Áno, presne tak. Tu sme si pripravili už všetky prísady do krému. Tak čo to tu všetko máme? Čo budeme potrebovať na krém? Takže máme tu 400 ml mlieka. Dali sme si už do mlieka 125 g kryštálového cukru. Tu máme prichystanú 90 g múky hladkej špeciálky, ktorú si zase dáme zvlášť do misky, aby sme si vlastne pripravili krém. Čiže zase vlejeme trošku mlieka do múky, aby sme si to rozmiešali, aby sme mali puding, alebo respektíve plnku hladučku. A keď sa to vychladne,
keď sa to vlastne uvarí na puding a keď sa to vychladne, sa pridá 250 gramov margarínu. Takže môžeme pridať múku, aby sa nám trošku zohriala. Takto. Takže ako klasický puding, akurát tu máme pridanú múku. Väčšinou do tých medových vždy ide múkový krém. Už nám bubloce. Máme takto krásne spravený puding hustý, ktorý necháme vychladnúť a pridáme 250 g margarínu. Medové pláty sú už hotové, takisto nám už vychladol aj krém, ale ešte musíme pripomenúť, že do tohto krému sme si po vychladnutí dali iba margarín. Iba čisto palmarín, 250 gramov palmarínu. Čo sme vymiešali spolu a môžeme ísť natierať. Môžeme ísť natierať. Ale predtým ešte tie pláty sme si trošku upravili, povedzte divákom ako. Keďže nám tam zostala taká kôrka, vlastne pri pečení, asi takéto niečo, aby ste videli. Tak to treba trošičku obrezať, aby nám ten zákusok sa potom nerozpadával. A vlastne nemusíte sa báť, keď aj sa vám rozpadne trošku cesto, tak jak by napríklad tu máme, tou plnkou sa to pekne spojí a tým, že to aj stuhne a na kraja to ani nebude potom vidieť. Takže teraz si dáme zase takýto plát ako pucle, ale keďže sú tie pláty medové veľmi krehučké, ako vôbec sa nemusíte bať, vôbec to nebude vidieť pri krajaní zákusku. Dávajme pozor, aby sme sa trafili na jednotlivé strany. Takto. Aby sme mali čo najmenej odrezkov. Marmeládu. Buď môžeme použiť ovocnú marmeládu, alebo najchutnejšia na medové je marhulová. Ktorú máme aj my. A krásna marmeláda, takže pekne si na ten druhý plát ju rovnomerne rozotrieme a dáme takto marmeládu, zakrieme plátom. Takto. Zakrieme plátom, trošičku pritlačíme malinko, lebo ozaj sú veľmi krehučké tie pláty. A zase dáme plnku. To už je posledná plnka? Alebo áno, ešte... to už je posledná. To už je posledná a prikrie sa štvrtým plátom. Z tohoto by malo výjsť približne okolo tých 40-50 kúskov. Takých klasických zákuskov. Posledný plát. Dáme na vrch. Super. A teraz to dáme do chladničky? Tak, a teraz to dáme fajn stuhnúť aspoň tie 2-3 hodinky, aby to pretuhlo. Najlepšie je to spraviť deň predtým, vlastne aby aj prešlo cez tú plnku, aj tá marmeláda, aj tie všetky chute. Ak by náhodou niekto, že sa mu moc vysušia pláty, stačí pokropiť s nejakou zavaraninovou šťavou trošku a tie medové pláty veľmi krásne zmeknú. A budú možno aj také trošku šťavnatejšie. Tak, presne tak, budú aj šťavnaté. Vychladený zákusok si teraz ideme otočiť a ideme ho natrieť bielou čokoládou. Takže takto nám pekne stuhol. Čiže tiež tu máme trošku také cesto, že sa nám to zlomilo, ale vôbec nevadí. Takto si to my pekne otočíme. Papierik dáme na bok. A tu máme krásnu rovnú plochu, na ktorú si nalejeme bielu čokoládu, predpripravenú, trošku len zohriatú bielu čokoládu. Do bielej čokolády stačí dať len trošičku oleja. Kto má dceru, môže aj dceru, ale tým, že tam ide olej, vlastne sa to bude lepšie krájať. Zoberieme si takýto obdĺžnikový tvar papiera a ľavou rukou držíme koniec papiera a len si opatrne takto omotáme okolo prsta a už sa nám začína vlastne tvoriť kornutok, ktorý pekne pri koncoch si môžeme, aký potrebujeme. Či už potrebujeme väčší, menší a už len si to na koncoch prichytíme
a vlastne nám zostal pekný kornutok. My sme si spravili taký ten tenší. Áno, my sme si spravili tenší, ale vlastne máme nožničky a s nožničkami si to odstrihneme, na akú veľkosť potrebujeme. Tu sme si roztopili takisto tmavú čokoládu, ktorú si použijeme na striekanie a už len potom také trošku také tvary, aby to bolo zase ten zákusok taký zaujímavejší. A zase môžeme použiť ako keby takú krúžnicu. Takže tu sa pri zdobení sa takisto fantázii medzi niekladú. A určite. A my si teraz chvíľočku necháme stuhnúť to medové čokoládu. Trošku biela čokoláda dlhšie tuhne. Takže na chvíľočku ju dáme do chladničky a za chvíľočku to môžeme ísť krajať. Tu už máme finálnu verziu našich medových rezov. A čo si ešte ideme spraviť, pani Monika? Už len si naznačíme, čo budeme kde krajať. Odrežeme si prvé kraje. Akurát potrebujeme na to, síce ja mám cukrársky nôž, ale kľudne ako keď si dajú trošku teplej vody, tak jak ja mám v pohári, tak pekne to nakrájajú aj s normálnym klasickým nožom. Ale najlepšie je asi takýto dlhý. Tak, treba to trošku. No, ak má niekto možnosť, tak úplne super. No, vlastne pekne sa to krája s tým dlhým nožom. A krájame väčšinou stuhnuté rezy. Už vlastne konečný, finálny zákusok. Takže môžeme... Čiže vlastne koľko potrebujeme. Dáme si na takto čistú tacku. A takisto môžeme nejako pekne ozdobiť. Či už niečím zeleným, mätou. A môžeme papať. Môže tam ísť aj nejaké ovocie? Môže tam ísť aj na ozdobu kľudne aj ovocie, či už jahôdky, alebo zavarané, alebo čerstvé ovocie. Ja pevne verím, že ste si všetci prišli na svoje. Či už sa rozhodnete pre prvý alebo druhý recept, váš výber bude určite správny. My sa s vami na dnes lúčime, o týždeň sa na vás teší moja kolegyňa Paulína aj s vianočnými mafínmi. Sledujte nás aj na budúce, majte sa krásne, dovidenia.